Zdravím vás, moji milí priaznivci. Dostala som otázku, že ako sa zbaviť kandidy a vôbec, z čoho vznikajú tie plesne. No už poďme sa na to spolu pozrieť, ale najprv vám dám takú protiotázku. Keď bývate v dome, z čoho vznikajú v dome plesne? Z chladu a z vlhkosti. A presne z tých istých príčin vznikajú aj v tele. Ako sa tam dostane chlad a vlhkosť? Nuž, možno, že pracujete v takom prostredí, kde je chlad a vlhkosť. Napríklad, niekde stojíte pri tých chladiacich pultoch v obchode. Ide priamo na vás ten studený, vlhký vzduch a cez tie otvorené póry veľmi ľahko ten chlad a vlhkosť vnikne do tela. Alebo potápači s tým majú problém? Alebo pracujete v pivničných priestoroch? Alebo máte nesprávnu životosprávu alebo nesprávnu kombináciu jedál? Nuž. A ako sa ich zbaviť? Tak v prvom rade, tak ako to robíme s tým domom. Treba ísť do hĺbky. Treba vysušiť tú nahromadenú vlhkosť. Treba urobiť izoláciu, takže prevenciu, aby sa tam tá vlhkosť už ďalej nešírila. A ako to je v praxi, tak poďme sa na to spolu pozrieť. Ale ešte jedno upozornenie. To, že máte v plesne, tak to nie je len o tom, že svrbí vás konečník, alebo máte výtoky z pošvy, ale napríklad môžete mať zápal stredného ucha, časté angíny, plesne na nechtoch, alebo napríklad aj pásový opar. Napríklad ráno, keď stanete a máte také lepivé karpiny v očiach. Toto všetko poukazuje na tú patologickú vlhkosť tele, ktorá tam nemá čo robiť. A teraz poďme sa pozrieť na to, že z čoho sa to robí a čo môžete urobiť, aby ste sa ich zbavili. A potom, ako sa máte stravovať, aby ste ich už do budúcna nedostali. Tak, poďme na to.